ste o tom, že ľudský mozog spotrebuje až 20% energie ľudského tela? Mozog síce tvorí len okolo 2% celej našej hmotnosti tela, no vyprodukuje neuveriteľných 20% energie, ktorú vlastne my vytvárame celý deň. To znamená, že napríklad len keď sedíme a napríklad čítame si knihu alebo pozeráme TikTok, tak náš mozog je neustále hore, neustále pracuje a preto je jedným z najaktívnejších orgánov nášho ľudského tela. Neustále spracováva obrovské množstvo informácií, ako napríklad obrázky, emócie, informácie, spomienky. V mozgu prebieha v priebehu sekundy okolo 100 biliónov chemických reakcií a každá z týchto impulzov si vyžaduje energiu. Preto sa cítime unavení aj po obyčajnom dni, napríklad v škole alebo v práci, keď prakticky až tak sme sa nehýbali a nič také náročné sme nerobili. Zaujímavosťou je, že náš mozog spotrebuje najviac energie, keď sa učíme nové veci. Preto je dôležité jesť potraviny bohaté na glukózu a omega-3 mastné kyseliny, ktoré vlastne zlepšujú funkciu nášho mozgu. Tak čo, myslíte si, že využívate tých 20% energie naplno?